tinieblas, pues tú me iluminas. Mi cuerpo es un templo en donde solo tú habitas. Cuando llenas mi vida con tu poder, mi cuerpo tiembla y mi alma también. Es que es tan grande tu poder, Espíritu Santo. Espíritu Santo, ven aquí a mi vida, llena este lugar. Quémame con tu fuego, derrámalo en nosotros. Tócame, quebrántame hasta que tenga que llorar. Espíritu Santo, solo en tu presencia es donde quiero estar. En esta humilde vida, toma tu lugar. Tócame, quebrántame, dirígeme. Zišli sme sa tu, aby sme spojili tieto dva malé dušičky do tej krásnučke navzájom, ktoré aby sa milovali, žili v zdraví sexe, navzájom si pomáhali vymeniať vožky. A postele, aby nepretekla krvička. No, pán Hinter, berete si pani slečnu Hinterovú, more Lena. Hej! Daj tu. Áno? Berete si... Počkaj, prerušila si ma v svadbe teda. Jak sa dovoľuješ? Prerušila si ma v svadbe. No, ďalej, ďalej. No, Na takže- čo? pán Hinter, asi nebola, keď ťa volá. Čím ťa dostal? Ja Prestávka, neznám, prestávka. tak o 11. O 12, neznám, No, podľa toho, no. čo budem volať dlho. Slečná Hinterová, berete Tak, si to pána pomaly. Hintera za manžela. Budete si ho ctiť, Hej, hodiť, berieme! paliť. No, útor. Na útor, hej, či ide? Hej. Pán No, hej, to- Hinter, berete si slečnú Hinterovú, budete ju budem volať, sexovať, potom si dať vážiť, občas nebyť. Berete? No, Čakajte, mám hovor. Áno? Do piči, toto sa čo môže hovoriť. No. Do piči, Áno, už ne. je možné už. Áno, ne. Áno, nie. Jasné, vole. Hej, od 11 môžeš. Do piči, čo sa to volá. To máme nesúdne. Hej. Ma čekajú ďalší traja. Hej. Policia. Hej, ja idem za to s mamou ráno do toho. Ja si čakáš, že bolo v aute. Do Birminghamu, oni s chlapcov. Prosím. Ticho! Autory! No. Ste si rekli áno. Nie, že vymente si navzájem prstenie. Pán Hinter, pani slečna Hinterová, môžete pobožka obľúdu. Teraz pískaš. To ma spojil najrozdielnejšie. To už malo by stačiť. No pusu čakáme. Jo. No rýchle. To vylejem nás vodu. Jeden. Raz, No. dva, On mi neje. 3, do 5, 4, Postup sled. no voskače. Ani No, hej! Posledná výzva. Jeden. Raz, dva. Bolo to! No. Stala reši do piči. No. Limuzína. No. A ja co? Môžem. Navigátor. Aby sme spojili toto dva pariky milom v aute a zapašili dva krásne holubienky. Lebo nemám benzín. Milý pán, Jas, pridaj. jak si dáme na ich, počkaj. Milí Kočarovci, pán Kočar, berete si slečnu Kočarovú za manželku. Zimno. Slečna Kočarová, berete si pána Kočarovu. Áno, prosím, dajte si navzájom pusinky. A prstení kde? Postia mi nevedeme. Prstenie navzájom. Jas. Nebude, ale to nie. Prosím, rýchlejšie, ide do piči často. Zimno, pridaj.
No, to poprosím veľký sonový pusinku. Takže zobačili sme dva krásne holubienky navzájom, ktoré sa budú píchať, navzájom vať. Ešte minútka mala byť. No. Takže môžete slečna poboskať obu. Nech, ja neuslyším, pičo! No, Musíš tu prísť, bo už tam počuť. ja vidím. Ty nevidíš. Tak si šlepí, keď nás vidí. Tu môže dať tak kameru a tak sa kameru. No, vítajte v spoločnosti v obci Derby. Paleo je moc vysoké, ja ho tam nemám. Ja som si práve teraz. Dnešní sa tu, aby sme spojili krásne, nežné páriky, ktoré sa nám volajú sa srnečky. No, nie, ja nepotrebujem, ja to tam. No, bienky. Ja ako maň. Nie ty ako maň. Tam tá Magerová a Magera. Magisterka inžinier. Nie. Zdravie. Takže prosím, chcel by som, to sa máš chcieť podbyť tebe, bez to nebude platiť. Jasné, no. Ale my sme nepopisovali Ej, do piči. Á, to poďme. Čau.